Chcem dať odslúžiť omšu za Jerguša. Čo je s Jergušom? Aj on je v nemocnici? Aj on bude. Chcem trest Boží za to, že chcel otráviť Zorku. Bež, videl som ťa. Však to je Julova žena, ty debil. Zorka by sa určite nenechala vydierať. Tak ja len viem, že by sme to s Vasilkovcami mali vyriešiť po našom. A u teba maják, požičiame si ho. Čo, o majáku nebolo ani slovo? Rozhodla som sa teraz, poďme. Dobre, šéfka. Hranica v stredu o 20:35 na Jojke.